Ahojte, volám sa Oto a som trénerom bejsbolistov Slovanu Bratislava. Tak, bejsbol na Slovensku sa začal hrať zhruba pred 20 rokmi. Momentálne máme na Slovensku 12 klubov, hrajú dve súťaže, v najvyššej súťaži hrajú 4 týmy, v nižšej súťaži hrá ďalších 6 týmov a sú týmy, ktoré nehrajú momentálne žiadnu dlhodobú súťaž. Najlepšími týmami na Slovensku je pochopiteľne Slovan Bratislava, ďalšie týmy sú Trnava, Fighting Flies a Apollo, všetky 3 týmy sú z Bratislavy. Bejsbol na Slovensku momentálne hrá registrovaných zhruba 1000 hráčov. Každý, kto by mal záujem, je veľmi vítaný a môže sa prísť pozrieť na tréning a skúsiť si bejsbol. Takže bejsbol je kolektívna hra, človek musí mať nejaké základy pohybové. Je to hra, kde musíte rozmýšľať, čiže hovorí sa, že bejsbol sú najrýchlejšie šachy na svete. Je veľmi dôležité, aby človek vedel behať, aby človek vedel hádzať. Napálenie je dôležité, aby mal človek dobrý zrák, vedel vyhodnotiť, ako rýchlo lopta k nemu letí, ako ďaleko je od neho. A samozrejme musí mať aj silné ruky, aby tú loptu vedel odpaliť čo najďalej. V bejsbole ide o to, aby ste dotlačili nejaké body na domácu métu. Dá sa to spraviť tak, že buď odpalíte homerun priamo za plot, alebo odpalíte do ihriska a posúvate sa po métach, ktoré sú rozostavené v tvare štvorca. Na vašich spoluhráčoch potom je, aby ďalšími odpalmi dotlačili vás ako bežca na domácu métu, čím skórujete bod. Najdôležitejším hráčom v bejsbole v obrane je nahadzovač, ktorého cieľom je vyautovať pálkarov, ktorí prídu na pálku a chcú mu odpáliť jeho nadhody. Ďalší dôležitý hráč je zadák, ktorý jeho nadhody chytá a v podstate riadi celú hru tým, že ukazuje nahadzovačovi, aký druh nadhodu má použiť. Ďalej sú v obrane tzv. Infieldery a outfieldery. Infieldery sú hráči, ktorí hrajú v obrane vo vnútornom poli, to je štvorec, kde sa nachádzajú méty. Outfieldery sú hráči, ktorí hrajú vo vonkajšom poli a ich úlohou je chytať dlhé lopty odpálené do vzduchu a prihodiť ich naspäť do vnútorného pola. Ak sa chcete dozvedieť viac o bejsbole, navštívte webové stránky nášho klubu alebo webové stránky Slovenskej bejsbolovej federácie. Nájdete ich na www.baseballslovakia.com alebo www.slovanbaseball.com. Bejsbol je jedným z najpopulárnejších športov v Amerike. Na zápasy sa chodí pozerať aj 50 000 divákov. Ak ste mladí a máte chuť robiť nejaký šport, príďte medzi nás, príďte sa pozrieť na bejsbol a príďte si ho vyskúšať. Nesiete doma a poďte športovať.